je hrete rozhodca. Že teraz hľadí tam ten divák, že len sa vodí. Tomu ukazuje ho úplne. Na pod! Jaro!
Pravý obránku, kdo se pojde dole.
Rozmýšľa druhá minúta, druhá za strojom ustrídaním už doma ten družstvo Kašalková. Družstvo opúšťa hrá číslo 13, Matej Libič. A jeho miesto hrá číslo 20, Maro Zimnikoval. Richard!
Kostka Falkova, Ulrich Popovka, Hrásov, Tomasová, Vlásko Dílen, na jeho miesto čistom sos Androj Rusovčiak. Vyhrávali ste 2-0, potrebujete tým na trojce! Hopiči! Prídete do piči na balok, ja som ochotný výplaty do piči obetovať! Kúpi maj tam, kúpi za kúpi! Poháne minimálne, šo si odveziete z balok? Banda vyjebána! Ešte budeš tu komentovať do piči, vám nikto nič nehovorí! My nadávame na týchto troch smradov, lebo dojebali fotbal zbytočne. A nervozili chlapcov. Vás sa hrá kľudne, keď vás chráne. Ty si hráš v pohode. Uvidíme, ako sa bude, ako ty budeš hrať u Medvedov. Do piči. Pojebane. Sa ti hrá, keď vieš, že do piči obsajde, bude tak kľudný furt a všetko možno. Vystrenkávate do piči, kto strenká? Hovorím, dať to dať čo do piči. Nadávam dať týchto trošku potom, lebo to jebú. Jebete to do piči, chlapi. Hrám sa fotbal, bolo 0-2 do piči. Zbytočnými kokotinami rozjebete ľudí. Čo ja mám byť ticho? Ja si môžem hovoriť, čo chcem? Do piči. Ale on je nehazaný, on je začľúko, čo vy tu chcete robiť? Jedno je len koliesko na fúriku. Označí! Označí! Ešte ti aj rúrku ukážem a môžeš si odmerať a poznačiť. Aha, kde sa mu zamenuješ? Čo sa ty venuješ, reáko? Keď si ty chceš značiť mená somárov, ktorí bliakajú. No piči. Aj ho tú stranu! Šibete! A čo ja vieš, kde mám pozornosť? A ja som nie pán. Som buď Jožo alebo Hešo, to je jedno, ale pán som nie. Prvej! Ale nemôžeš byť kľudný do piči, keď toto robia. Ako môžeš byť kľudný? Zrušiť treba celý fotbal do piči na Slovensku. Lebo celý fotbal na Slovensku to krajú rozhodnú do piči. Pre kurča, pre keč do piči, pre chlebíčov ste schopní spraviť hočov. Veď sa pozrite do zrkadla. Dokážeš sa raz odpozrieť do zrkadla do piči. Kokoti do piči. Radši s kokotom som nevidel ešte. Kurva, ak raz na volaču nemám, tak do toho nejdem. Hlavne tamto te, oproti sa. Pre pár centov robíš do seba hovedo do piči. Môžete hámbi do piči. Všetkým vám treba zapiči na vodní, keď na hlas zatvárajú do piči. Všetkým! Ideme, čalke, ešte ideme, ideme, chlapci. Kurvi, treba vám takú paniku spraviť, že sa budete báť aj do dresa vodní do piči. A neškér sa ako tu. Skorumpovaného meda. Poď ráno na lez, kde spodbu! Nie tu bude on rozprávať, že si ide voľa čo písať. Píši, čo len chceš. A chceš, ja podaj mi mail, ja ti pošlem aj životopis. Podrobne. Podrobne. Aj na lampáre napíš. Aj na lampáre. Sedem je tam 4, 7 na 7, 4, 8, 7. Rodné číslo, potím si ma nájdeš hodne. Ešte som možno aj spátrač. Po našej republiky nedokážu ani po 30 rokov vymať. Thank you.
tam pre tulotu. Nie, Miszu, iba się, Miszu! Dobre! Šalková upravuje nádherným spôsobom hráč číslo 20 Maroš Zimnikoval. Priebežný stále Oskar Šalková, Partizan Čierny Balok 5-0. Ešte pomôž mu! Ja!
tak. O, dawaj, dawaj, chłop. Ładne omeni. Dymio, dymio. Teraz, hej, ty. Dasz to, dasz. Thank you.
Bravo, super. A Denis je. Už. Ještě Miško. Ještě šoraz, Miško. Prehu. Hodí si. Prehu. Sám jde, sám. Pávi. Pávi, Miško, dobré.4. minuta a vyzerá to dneska, že bol by naozaj hocikto, pretože skorili a upravili našu hnala hráči Svetru, Petr Dobrúč. Tá Svetru Kolárska Šalková, Partizan Černý Davos, 6-0. Treba, treba. Simo, hej, Majo! Majo, Majo!
Hraj, nebolavom, hraj! Za tebou! Medzi Lovka Šáková a Partizánom Čiernym Balot, ktorý sa končí výsledkom 6-0, Pokolka sa 3-0. O bolu domácov Brusova sa podelil o celkovo 5 strelcov, 2 góly z 11 skóroval Lukáš Palovič, po jednom gole pridali Tomáš Mikulec, Ján Šinčík, Maroš Vinikoval a Petr Dobrič. Ďakujeme domácom Brusu za predelený výkon. A veľa šťastia. Poďme pokryť, výťazného družstva,